medzi laborciak nabehne do krčmy chlopík a vraví, že poprosím vás 10 poldecakov do prvého radu, 10 poldecakov do druhého radu. Príde tam ku baru a z toho druhého radu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ešte raz to isté, do druhého radu dolete. Ten krčmár na ňo pozerá a vraví, že a prečo nepijete za radom? Prvý rad, druhý rad. Lebo dneska som bol na kardiológii v Humennom. My robili EKG veci ohľadom srdca. A keď ma doktor videl, vraví mi, pane, pane, v prvom rade prestaňte piť.